Som mimoriadne spokojný s tým, kam sa nám náš zimný štadión podarilo dostať. Máme tu novú ľadovú plochu, máme krásny exteriér štadióna, máme novú strechu, máme nové odvzdušnenie. Sme jeden asi z dvoch štadiónov na Slovensku, ktorí takúto technológiu majú. Máme novú kocku a máme aj nové mantinely. Takmer 3 milióny eur sa nám podarilo získať zvonku, tak povediac. 2,5 milióna od vlády Slovenskej republiky a zhruba 250 000 až 300 000 zo Slovenského zväzu ľadového hokeja na dvakrát. Časť ľadovej plochy zaplatil Slovenský zväz ľadového hokeja a časť šatní, ktoré si tiež rekonštruovali. Zároveň sa rekonštruovali administratívne priestory, takže aj klub, aj naši mládežníci budú mať zase lepšie podmienky pre svoju činnosť, aby mohli plánovať, aby mohli úradovať. Teraz sa začína rekonštruovať štadión Banskej Bystrice za 5,5 milióna, takže sme to urobili veľmi efektívne. Nakoniec nás to stalo za tých pár rokov postupne, tak ako sme to riešili, niečo vyššie milióna eur. S tým, že to je zase riešenie na možno najbližších 50 rokov, takže ja osobne mám z toho veľmi dobrý pocit, mám pocit z dobre vykonanej práce. Ovocie je na stole, stačí, aby si ho hokejisti, krasokorčuliari aj verejnosť korčuliarska užila.